Dnes máme 30. novembra 2025, sme v Trstenej a ideme sa pozrieť do Zakopaného, ako vyzerá počas vianočného obdobia. Zakopané to je také gíč, tu nemôžete hľadať nejakú sofistikovanú zábavu. Je to také tatranské Las Vegas, sa proste idete zabaviť, minúť nejaké peniaze, ale nič sofistikované tu nehľadajte a musíte si dať pozor, aby vás tu nikto nejakým spôsobom neoblafol, lebo je tu veľa turistov, tu sa to proste môže stať, tak si musíte dať pozor. Najlepšie je, keď všetko platíte kartou a máte Revolut. Ja poproszę to grzane wino malinowe. Malinowe. I wszystko chyba. Czy nie wiem, wy chcecie nieco? Jasné, Nie. niečo nealko. Macie coś zero alkoholu? Wino bezalkoholowe, zwykle czerwone. Punč nemajú? No, je to wino akože varené. Tak to chcem, hej. Tak to. Małe? Malé alebo veľké? Ja si môžem dať aj normálne. Dám ja si neviem, 2 tak čo deci. chceš? Vlastne. Tak, 2 deci, a ktoré chceš? Nie, to jest alkohol. Ale może być, że trochę alko może być. Malinové? Alebo ty si dáš ktoré? Ja idem mať malinové, majú višňové, migdalové. Medové? Či to je med? Majú medové. Tak medové. A rumové sú. Tak miodové malé i to malinové rumé. Dal som si 2 deci medového punču, tak dúfam, že to zo mňa vyprchá, lebo šoferujem. Oni tu vlastne predávajú viac menej to isté všade, všetko. Koľko to je? 30 zlotých? 30 złotych? Nie wiem, 7? Koľko je? 45 je. Wymieszają ci się w tym dużym pudełku twoim i co? I będziesz się denerwował później, że ci się Chcesz Nike? Na montaże? Nike, papučky. A ten zajacik, co robi? Iba skáče. Co robi ten zajko? Jaj. Ze szlaczką czy bez? Czy szlaczku, czy bez? Może być ze szlaczką. Proszę pani, co jest to bombardyno? To jest taki jajeczny, a ja koniak na ciepło. Aha, dziękujemy. Nie Dajcie chcesz? mi koniak. Nie, teraz mam mała. I można tutaj kartą? O, fajnie. Nie 25, proszę bardzo. Brutalne. Prešlo? Przeszło. Bardzo Dziękuję. smaczne. Dziękujemy bardzo. Nebol som tu asi rok, v Zakopanom sa už nevyhnete platbe za parkovné. Proste tu všade, aj tie moje skryté miesta, kde som tu chodil, tak aj tam je už parkovací automat a musíte zaplatiť parkovné. Na 24 hodín ma to vyšlo asi nejakých 7 eur, takže úplne v pohode. Takisto tu v každom, aj tom najmenšom stánku, aký tu je, kde predávajú syrečky, všade zaplatíte kartou. Netreba vyťahovať hotovosť, tu už sa všade dá platiť kartou, aj v tých najmenších stánkoch. Ako som už spomínal, tak parkovanie v Zakopanom zadarmo už nie je možné, ale keď pôjdete touto cestou, čo vám teraz ukazujem na videu, na tom hlavnom kruháči v centre Zakopanom, keď odbočíte touto cestou, čo vidíte práve teraz, sa dostanete rovno pri kostole a tu je absolútne centrum. Hej, ja mám vlastne auto tam, za týmto, čo sa teraz hýbe, je moje auto a vlastne som hneď tu v centre. Na 24 hodín ma to vyšlo nejakých 8 eur, takže to je prakticky zadarmo. Nemá zmysel tu bojovať s parkovným. Poďte tou cestou, čo som vám ukázal vo videu, budete priamo v centre Zakopaného. Budete to mať blízko.
Moja žena vraví, že toto je týranie zvierat. Poproszę z boczkiem żurawiną i jeden raz poproszę tylko z żurawiną. I zapłacimy kartą. Pan tutaj jest samotny, co działa to z boczkiem. Nie jest tutaj nikogo innego. Tam jest do góry jeszcze jedno. Nie znaleźliśmy nigdzie, tylko pana, tak? Tam zamknięto teraz, to tam jest. Tylko tutaj jest. Hľadali sme. Tam do góry po prawej stronie jest takie. Dziękuję. Nie, nie, nie. Do żurawiny czy żurawiny? Żurawiną. Všade žuravina. Dziękujemy. To ti zoberiem ja. Počkaj, potom mi dáš psa. To jest firma tam, to od firmy. Dziękuję. Bardzo jest to fajne, smaczne. My tutaj do Zakopanego tylko dlatego jedziemy. 50 km, ale to stoi za to. A skąd pani? My jesteśmy ze Słowacji, na Mestowo, A. ale jeszcze troszeczkę dalej. Jeszcze 20 km. Aké to je? Wywolna. Lepszy jako bez toho. Ja by to mogła na kilo teraz tutaj. A ja. Dám ti, neboj sa. Na Slovensku nemajú žiadne také dobré syry na ten grill. Čo, ktorý je lepší? I można tutaj kartą płacić, tak? Kartą? Tak, tak, to kartą będziemy płacić. Dziękujemy. To jest to? Proszę. Chcesz nieco na to? Ja nie. Tatarska majonez, ale po prostu takiego... Nie, jest tak. Czosnek, garlic, Cesno, czosnek, ketchup, barbecue, chili i ketchup. Tak, ketchup poproszę. Ale tylko do jednej. tu puste. Tak, poproszę. Kartą? Áno. Poproszę. Mało znaku, ale podpływa. Je vidieť, že tu je pretlak turistov, bo všade tu je veľa odpadkov. Centrum sme už pochodili a teraz ideme smerom na kopec Gubalovka. Tu k nemu vedie taká lanovka, tak si ideme zaplatiť vstupné a ideme sa previesť na Gubalovku, kde je krásny výhľad na celé Zakopané, tak dúfam, že to uvidíme. Ešte taký gíč, sú tam stánky, pečené klobásy, sírčeky, kadejaké atrakcie, tak uvidíte, ako to vyzerá na Gubalovke. Tam je smerom Gubalovka a nedajte sa zmiasť, toto nie sú vianočné trhy, tak toto tu predávajú prakticky celý rok. Vždy deň, od rána do večera, či je víkend, či je týždeň.
je to taká, by som povedal, že zubačková lanovka, ja sa tomu nerozumiem. Tu si kúpite listok a za 2 minútky ste hore. Można tutaj kartą, tak? To kartą zapłacimy. 30 eur, no? Terminal. Idziemy, nie? Čaká, to už ide. To na ten to poczekamy. Oni vlastne vyjdú z tej strany a my nastúpime z tejto strany. Tu sme hore na Gubalovke. Pozrite sa, ako to vyzerá. A tu je výhľad. Aj keď to nebude dobre vidieť. Samozrejme, Poliaci to majú úplne na haku, predávajú zmrzlinu, aj keď je -4. Úplne v pohode. Vlastne presne toto je Gubalovka. Je tu taká jedna ulica, ktorá ide takto. A na tejto jednej ulici nájdete kadejaké takéto atrakcie, gíče a rôzne fast foody, ale ináč nič viac. Nečakajte. Čo je? Proste, chápeš, predávaj fontánky. Na Gubalovke predávaj fontánky. Hop. To je toto možné. Hotová kukurica. Nikdy som nevedel, ako toto funguje. Normalnie nahadzisz, a musi ci to posunąć. To jest szybko. Tylko nahadzisz, a posuwasz. Pięknie to spadnie. Spadnie to super. Možná kartou? Jednu klobasu. Výborne. Ďakujem. Ziemniaki. Brambory. Brambory, tak. No u nas to są zemiaki. Jak chcete zemiak? Chcesz ten zemiak? Zober, jeden ten zemiak zoberieme. Jeszcze jeden. Do tego jest ser, to sobie napadajcie. To proszę was, do toho dám. Ale to si aj vydáte, nie? Však vyskúšame. Všetko 47. kartou. Potwierdzenie? Nie. Trzeba. Dziękuję bardzo. My dziękujemy. Mne ináč veľmi chutí poľská horčica. O mnoho viacej ako slovenská. Ale nowe nie. Dobre to je?
Chutí to ako s brinzou alebo s čím. A čím to má? Vidíte, to je brinza, nie? To je tak ako kotičiť alebo niečo. Také smokalové smaženie. Taký sprostý pes. No poď sem. Hop. Hop. No poďme hore. Bola by v Poľsku sme si nedali wafle, čo? Dobrý zemiak? Čakala som takú tú chuť tej pahreby alebo dačo. Toto je proste iba zemiek v šupke. Nejaký tvárok slaný, alebo čo nie? Môže to také byť? Hej. Nie je tu soľ? Daj. Tu hore som rozmýšľala, ako strašnou rýchlosťou by to išlo dole, keby sa to povolilo. No to by sme boli káo všetci. Kokos to piči. Práve ste dopozerali moje prvé YouTube video, dúfam, že sa vám páčilo. Cestu do Zakopaného všetkým odporúčam, je to perfektné miesto na oddych a relax. Nájdete ma na všetkých sociálnych sieťach pod menom Jarko Paško. Budem rád, ak ma budete sledovať a prezdieľate toto video. Vidíme sa na budúce. Zatiaľ. Čaute.